By som sa tam na piču. Kokota by som vyťahol spoza stola do piči šéfa. Tak by som mu najebal na piču Krista. No dávaš. Nejdem skurvený telecek na tej dvojke. Boha, spoza z toho kameramanovi by som kameru na hlavu natiahol. Boha. To je najvyšší otvor. Krista. Na palube First Langdon púšťa nájsť všetko, čo je dosť objemné, alebo veľmi... Ak chcem niečo vedieť, viem piči. Boha, vy vyjebaní skurvenci. Boha. Za čo platí tej skurvenej vyjebanej televízii? Vy pičení, boha. Kokoti, banda, kravati starý, vyjebaní skurvenci. Boha. Bývalí rybári už niekoľko rokov na lodi First Langdon. Piča s demokraciou, vydrbanou, skurvenou. Ty kokot, je banda, vyjebaná. Piči, ale je to loď a si musí. Na palube žije a pracuje 17 dôstojníkov, Francúzi aj Rumúni. 5-2 čas. Moderálov, ktoré sa zo dňa na deň menia. Najpríjemnejšou chvíľou je bez pochyby spoločné jedno. Upevňuje solidárnosť všetkým členom posádky na tejto lodi. Solidárnosť, piči, ak vyjebaní, boha. Ktoré každému určujú časový rozmer.